ja som Lena, Luna. Ja som Lena. Ja. No, ja som Lena, kto ma nepoznal. Ešte raz. Ahojte ľudia, ja som Luna, kto ma nepoznal. A ja som Lena. No a teraz idem zahrať v Robloxe túto polišku z Squid Game, ktorá tu má pekne, neviem, či ste si všimli, včelu. No, ja mám tiež podobný taký skin. Tam ju môžete vidieť, tu som ja. Ja som tu, ja skačem. Už to musím vzať. No, dáme play, dáme easy. Takže tu sa nám už objavila Liuška a tu som ja. Čauko ľudia. Ja to môžem dáme na ňu. Samozrejme, že za Robuxy. Kto by vedel, nie sme také núbky a máme také Robuxy. No, ale stalo nás veľa takýto skin, takže... Pretože predtým sme vyzerali jak nubovia proste, prosím vás. Ako každý druhý hráč. Dobre. Skačem! Ako teraz si poviete proste, že predtým sme boli nubovia. Ale v podstate predtým ste si povedal, je to celkom fajn skin. Tak sa zamyslite trochu a než by ste začali hejtiť nubov. Podľa vás teda. Ale podľa nás to boli také nubovia. A potom, keď sme si to uvedomili však, že je to lepšie, nie? Áno. Lena. Už to skoro nedá. Počkaj, tu potrebujeme toto. No, to ako mám získať? Jaj. Ja som sa čudovala. Ja ťa tu čakal za mňa. Jo, som tu. Hej. Škoda, že mi neostal... Taros! Tu je Taros! Kde? Tu. Thanos! Čo Taros je? Tak to sa počkaj. 2, 3, 0. 2, 3, 0, okej. Bežím. Poď. Jo, jak elegantne beží. Tak to je veľmi blbé. No mne elegantinka. Elegantinka to co je. Netuším, ale v tých celách nikto není. Aspoň že. No také tie sú tam ľudia. To je prasiatko. Kto by nevidel Squid Game, tak si ho môžete pozrieť. Samozrejme, keď máte viac než 18 rokov, alebo môžete, možno od mami môžete zaslúžiť, keď budete milí, napríklad od 16, alebo tak približne. Neviem, či vám dovolia aj od 14. Lebo mi Možno. mamka nedovolila od 14. Počkaj, kam máme ísť? Ja som z tej rúžovej zmetená. Typka. Poď tu. To je jedno. Proste. Kop sa dolu. Ja som na tvojej hlave. Ja som tu. Kto by nevedel, tak točíme... Dobre. Sakra. Točíme aj Roblox, to je prvé video z Robloxu ináč. Máme i Minecraft. Točíme aj Minecraft a aj taká boka, to sú tie také v pohode hry základné sa dá povedať, ktoré sme mali už fakt, že dlho. Preto už tu nie sme nulbáci. Ne, podpadácia. Ty si mi ju podpadla. Ne, ja som si ju podpadla aj svoju. Aby si uvidela. No. Takže. Plán je dohrať túto celú hru. Ne! Musíš rýchlo. Wow, ja sa snažím. Ne! Čakaj ma hlavne. Čakám. No. Dobre. Dobre. Keby ste toto sami hrali, no tak viete, že to je dosť ťažké. Dnes to môžete zahrať, tých policajských väzení je tu kopec, vám povieme. My hráme také Squid Game. No aj Squid... Počkaj, ja som si nešil, môžem máme, alebo či nie? Máme 4, 5, 6. Ešte je dobre, že nie sme tak starí dedo. 0, 0, 1. 0, 0, 1. Čo je? Ona to zabilo. Fakt. Mi nešlo. To jedno, nám to občas ide rozlišne. Tak počkám ťa tam. OK. Tak som tu. Počkám ťa tu.
Typka, co tu asi tu abortla. Lebo je tu. Jaký zomrel s tebou. Bacha. A keď viete, kto je 456, Tak to napíšte do komentára. Jeho meno. komentára. Oni majú veľmi radi. To je tiež To ona. je tiež ona. Jak elegantne beží. Môžete napísať jej číslo. 4, 5. Ja viem, že sme to tu síce ukázali, ale môžete napríklad napísať, aké má Thanos číslo. No, Keď to viete. to si myslím, že neuhadnete. My to vieme, ale nebudeme to hovoriť, pretože chceme, aby ste... Si potrápili mozečky. Presne, tak. Takže napíšte do komentára, keď viete, aké číslo má Thanos, a keď tam môžete napísať, že 456, že kto to je, a potom, že Thanos, aké má číslo. Jo, tak. Ťahám Takže sa podpadlo. Ty len. Na mojom telefóne. Áno, hráme to na telefóne, pretože sme nubovia a nemáme počítač. No, ja mám počítač, ale nefunguje. Ako vždycky. Ne, Spearmont neznášam. To aj vy proste vždy prelotíte, alebo to proste aj nedoletíte. Ja sa to mega často stáva. Ja Spearmont neznášam. Napíšte do komentára, že či máte radi Spearmont. Dneska, tak to budete veľa písať. Ja som... A ja, to nie je možné tam preskočiť. Dobre, Ale poď ti zostal späť. hej. Ja som raz hrala aj také normálne verzie, keď ti neostal ten Spearmont, že ty si to stále musela piť. A viete, aké to bolo otrávne? Áno, vy ste... Ja som spadla. To sa nedá doskočiť. Reálne, ja to všetko dám kľudne, kebyže sa to dalo doskočiť. Teraz si spadla i na to. Čo? Teraz si spadla i na to. Ne. Som úplne spadla na ten prvý skok, lebo som... Veď to sa nedá doskočiť. Však práve. Ľudia, keď ste hrali túto hru, tak napíšte do komentára, že či vám ide ten Spearmont alebo nie. Lebo toto je fakt hard. Alebo tak, aby ste toľko veľa nepísali, dajte like, keď vám to šlo, a odber, keď vám to nešlo. Dobre, ja som to dala. A ja. Teraz to nesmiem pokazať. Skakať ešte triliónkrát. Pomoc! Ja som na konci spadla. Ja som to dala. A vyšiel ti to Nie. V niektorých verziách, neviem, či to viete, tak proste je to vtipné, ale stáva sa to normálne ľuďom. Proste si grgnete, keď tak akože sa napijete toho Red Bullu, alebo ja neviem. Takže to môžete to spím. dať, áno. Tak proste potom vám to dá ten grk, ten efekt. A nám to vždy príde vtipné. No tak skúšame. A takedy to aj vyjde hlas ako taký hlas, že... Nakedy len hlas, a takedy A takedy... nič, a takedy proste ten efekt, akože zelené, keď si grknete, chápete? Pomoc! Ja som tam Ne, spadla. Lena. No mne hovorí, že sa vypínaš. Wow. Nie, nevypínam sa. Vidíte moju plešku znútra hlavy? To je fakt divné. To je funny. It's funny. Toto video vás zrovna Ja som sa nemusím. potkla typku. Chápeš? To ma fakt mrzí. vliezla. Konečne, No super, tak poď Lena. Konečne ti to vyšlo. Napíšte do komentára, koho máte radšej. Tú typku proste, čo je aj Lena, má ten skin. No, OK. Má ten skin tej typky. Alebo Thanosa. Keď máte, no nie do komentára, ale tak. Keď máte radšej tú typku, tak dajte like, a keď Thanosa, tak odber. Ne, som tam skoro bola. Ja mám radšej osobne túto typku, čo mám ja ten skin. Jasne, než by si kúpila Thanosa asi. KY. Ne, mne toto nejde. Dobre, som tu.
Yes, píš. Ja ťa čakám. Pozri, akože to je speed mode. To je niečo podobné ako spin mod. Prože, Akurát, že to ide... nie že speed mode, ale skôr taký... Pomalosť! Hej. To by som zabudla, ako sa povie pomalosť. Anglicky ne. To je jedno. Pomalosť je slow. Hej. Slow mod. Slow mod, to by asi bolo slow mod. Spin mod, slow mod. Chápete, Viešte. Viete, Lena chcela povedať, že viete, neviešte. Ako bola pomôcť. Ja už som tu. Ja už tiež. Dobre, sorry, že trepeme. Ne! To som spadla. Každopádne. Ne! Skoro som ho potkla. Som ho skoro potkla. Ja? Hej. Ty si sa potkla o moju krásnu hlavičku? Áno. Ty si sa potkla o moju krásnu hlavičku? Áno. To sa nedelá. Jo. Prepačte, že trepeme blboci, ne? Ale toto video chceme aspoň dohrať túto hru, chápete? Ne, dobre, ja som skôr A spadla. keď to Ja trpím s obrazovkou. nedohrajeme, no tak sa strašne ospravedlňujeme, viete, no. On nevždy nám proste ide. To ten film bol najhorší, takže najhoršie mám za sebou, skoro. Je to posledné. Tam dole. Víš, jak si má toto, čo sme sa skoro potkli, tak tam, no, ešte nižšie, akoby. Je? No proste tu. Počkaj, ja ti to ukážem. Aha, už to vidím, No. to vidím. Tak tam. Ne, ja som teraz spadla. Och jo, ale ja už mám všetky trúbky. Tak počkám ti tam, okej? Už mám všetky trúbky. Ale ja tu proste nikdy nedoskočím. Doskočíš, ja som tu rozkočila už dvakrát. Ja na typka tu išlo. Dobre, No ináč pozdravujeme veľmi typky, ktoré sú vo videu, takže hello! prečo ich potrebujeme? Neviem, pozdravujem tie typky, ktoré sú v našom videu. Už tam bola jedna typka. Na tom, na tej gule. Gule. No, to bola naša fanúšička, lebo nás vôbec nepozná. Pochybujem, že by nás poznala. To je niečo podobné ako spin mod, viete. Ako môže byť naša fanúšička, keď teraz to je prvé video z Robloxu? Čo Pravda. ja viem. Možno, že pozerala naše Toka Boka. Ináč teraz vychádza taká nová epizóda, že Toka Boka vymiena manželek. No, tak keď ste to nevideli, tak dopozerajte, keď tak toto video a potom si môžete pustiť tamto videjko. Áno, samozrejme, až kým toto Ja pozeráte. padám. Musíš vyskočiť. Už som tu. Aha, okej. Ja tak poď. Ja som si až teraz všimla normálne, no ako nie doslova teraz, ale predtým som si všimla až. Ona je tu s pánvicou. Veď to je tá kuchárka. Kuchárka ty. Lena. Ja taká zlá nie som. Tak má tvoj skin. Počkej, ona ťa spomalí, keď na teba toto stekne. Áno, a keď Ideš, ne! ona ťa spomalila. Hej. Poď, Ne! si! Ale poznám taký hack, pozerajte, zaseknite ju o stenu. Ne, tak to sa mi nepodarilo, bacha. Ja zaseknem o stôl. Ide to? Nie, o stôl, ona môže sekni sa. preskočiť. Ona neskače. Aha, skače. Tak tu zaseknete. Proste. Ja na ňu strieľam a mne to nejde na ňu strieľať. Musíš sa na ňu otočiť. Veď ja som A na ňu kliknúť. Funguje to. Nebere. Seknem ťa. Teraz si máte spomalila. Vidíte? Takto. Tu zaseknete. Pomoc! Ja sa nemôžem vybať. Dobre, už môžem. Dobre, ja som ju už zastrelila. Fakt. Ja to ešte bežím, jak môžeš vidieť. A vy diváci môžete vidieť a môžete napísať do komentára zase komentár. A vy, nie, prečo už komentár? My vám nedáme asi pokoj s tým komentárom. Môžete, nemusíte. Keď viete, samozrejme.
ako otvoriť komentár, ako to mám napísať. Nebudeme sa vôbec hnevať, keď to bude viacej zhľadnutia napríklad. A menej komentárov. Vôbec mi to nevadí, pretože ani ja väčšinou nepíšem youtuberom komentár, iba keď fajn mi chcem, pretože môžete napísať do komentáru, ako sa to vlastne, kde treba kliknúť a tak ďalej, lebo nenašla som to niekde, to je dobre, že nesmieš, na tutoriál na YouTube a ja to neviem otvárať tie komentáre, takže Ona zase trestne. ospravedlňte sa mi youtuberi, keď to viete. Kde je? Ja ju nevidím. Kde je? Tam je. Vidíš, teraz je ubrala. Pomáha, zase nemôžem vyvať. Môže skakať. Droti trochu mu pomôže. Ja držím v ruke stalo tu zroť. Je ti to či ani nie? Nie. A myslíš, že to rozhraješ? Nie. No. Lebo už mám málo HP. To, že ťa raz zabije, tak to skúsiš ešte raz. Veď pamätáš, že ako nás minulýkrát zabilo, ne? Ale to zase bude mať plné HP. Môžete. Skús zase tak bugnúť. Skúšam, on ti všetko, keď ju bugnem, tak preskočí. Aj slúb? Som nepreskočí. No tak potom. Poď, kamo. Nie, ja už mám málo. Skoč. Vlastne nemôže za žiadnu okolnosť. Ako nie len skoč, ale aj sa hýb. Nevidím to ešte dobre. Ide ti to. No, už to skoro máš. Ako, neviem, Na že by to... boku ešte trafím teba. Mne to nič neuberá. Keď ty to môžeš skúsiť, aha. Zaplatil. Odpájaš sa. Alebo nie. Čo? Dávaš to môžete jednu šancu, alebo sa odpájaš. Odpájam sa, veď má full životy. Tak fajn, tak dohráme toho, že máme keď tak. Upi! Šmička! Wow! Wow! To je krása. Je pekne rýchly s touto pružinkou. To som práve objavila. Ak máte radi toto, napíšte do komentárov. Bohužiaľ, ona zomrela, už sa odpojila. Už na to proste, ako hovoria vaše mami, alebo mamky, babky. A to už nemá nervy. No keďže sme pri sebe, tak stále počuje, môže niečo povedať, keď tak. Keď chce. Samozrejme. Ne, sakra. Môžete napísať do komentárov, ako hru by som si ešte zahrala a nie, nedám vám pokoj s tým komentárom, aby ste vedeli. Samozrejme, že vám dám pokoj, ale nie v tomto videu. Budete do konca života písať len komentáre. Asi tak. Do konca vášho života. Ne. Ach jo. Že vám Liuška s tým nedá pokoj. Lúžka, zase od tej hry. Či je, hej. O tej hry. V každom videu to opisujeme, ale proste baví nás tá hra, kde proste dávame si také nezmyselné mená a potom sa tak pomenúvame. Ja viem, je to hrozné.
Ale musíme to přežiť. Také blbosti, viete. Proste ona je Lena, ja som Lisa, neviem, čo na tom nechápeme. Dobre, je tu ten veľký robot. No, Ubila strašne veľa. Ne, ona zabil sekra. keď vám s tým už nedá pokoj, tak napíšte do komentáru. Ale že ja si nedám pokoj. Luna. Pravda. Ja už ani nedám proste pozor. Ja už na tie mena nemám. Ja Ani ti ja. budem volať aj Karolina, keď chcem. Mňa? Hej. Nevolám proste Luna, ako sa volám. A prečo by som ťa tak volala, keď ani si neviem spomenúť na tvoje meno? Neviem. Už sa tak volám? Ja viem, že sa tak bože, ale neviem si spomenúť na tvoje meno. Tak prvé, ty si nevieš spomenúť aj na svoje meno, nie na moje. Na moje. Na moje si viem spomenúť. Fakt? Ako? Volám sa Karolina. Ty sa nevoláš Karolina. A ako? No ako asi. Aha. Píšte do komentárov, keď viete. Ja viem, že vy viete. Píšte za 3, 2, 1. No tak uvidíme, že ste napísali správnu odpoveď. Volá sa Lena. Napísali ste to tak? Keď áno, tak napíšte do komentáru áno. A keď nie, tak napíšte nie. Je to úplne jedno, že či ste to stihli alebo nie. Dobre, vypínam sa. Ani ty už na to nemáš. Nie. Tak, toto bude koniec videa. A čau!